Galaxy AI je tu. Objavte Samsung Galaxy Z Flip 6 s revolučným režimom FlexCare alebo Galaxy Z Fold 6 s obrovským multitaskingovým potenciálom. Sledujte svoje zdravie non-stop z Galaxy Watch 7 alebo sa vydajte na dobrodružstvo s odolnými Galaxy Watch Ultra. Ak chcete špičkový zvuk s potlačením hluku, siahnete po Galaxy Buds 3 Pro. Tohto týždňové podcasty z produkcie ZAPO vám prináša Samsung. Toto je ZAPO, takže to, čo bude nasledovať, je iba pre vás, ktorý máte viac ako 18 rokov. Čakajte veľa zábavy, platené partnerstvo, umiestnenie produktov a language pomerne často za hranicou boli sme degustovať v nemenovanom hlavnom meste v podniku a sedeli sme pri stole traja sommelieria jedna obsluhujúca a sme si objednávali na tieto remeselné vína a teraz sme degustovali a vždy objednal jeden a ostatným to, aký by chcel ukázať, že sa tak pochváliť. Sme degustovali a teraz, hej, cítiš tam brúsenú kožu, tabák, kakao a takže sme opisovali tie aromy, lebo boli strašne mladí a, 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 strašne sme sa tešili z toho, že to tam cítiť. A prišlo jedno víno, to objednala tá sommelierka, čo s nami sedela a hovorí, že teraz objednám ja. Ona objednala víno, došlo, naliali sme to a tá obsluhuje sa hovorí, že teraz budem hádať ja, že nechajte mňa pomenovať tie aromy. A my že OK, že dobre. Tak zatočila pohárom a hovorí, čo to je? Cukrový melón? Nie, je to prezretý ananas. A tá somolierka ju tak chytla za steno a hovorí, Zlatko, tak takto vonia vagina. A to teraz hovorím v rámci toho, že... že, Hovorím, hovorím o tom, že, že dokáže to byť strašne zábavné, strašne odlišné a nie každému to môže voňať, ale je to úplne v pohode, lebo aj keď si dobreš tie vína, ktoré kúpiš niekde v retaili, tak tiež nie každé ti chutí a niektoré ti chutí výnimočne. A ja sa priznám, že ja som veľmi veľa týchto vín pil, však tiež som tie remeselné našiel v úvodzovkách len nedávno, že nejakých 10 rokov dozadu. Čiže každý nech pije to, čo má rád, vieš, to je, to, je, to je podstatné. Nech to není radikalizované, nech to není, že iba ja mám pravdu a iba toto je dobré. To neexistuje. Keď už sme spomínali vaginu, tak super sú cecky. <laughs> teraz vieš to rozviť, prosím ťa širšie, lebo teraz ten poslúkač si hovorí, trošku. že si displej, vieš. No že, tak či som na to, že čo sú cecky? Ja keď som teda začal distribúciu, tak uh, to bolo prvé víno, ktoré išlo veľmi dobre, darilo sa mu, aj sa stále darí. Malo také, malo také obdobie hluchšie, lebo uh, nebolo to víno urobené tak, ako predtým. Long story short, uh, je to 15 z červených odrôd, Frankovka a Rosler od Neuslerského jazera z vtáčej rezervácie z takého národného parku a je to pet ktorý chutí ako divoké vyšne, to je úplná šťava, to sú bublinky krásne, je to, je to suché petnatý väčšinou teda, väčšinou takto to vo flaši do nuly. Čiže je to petnat z Rakúska od Hajderovcov a extrémne chutný, cenovo veľmi dostupný, to je nutné povedať a má krásnu etiketu, kde je torzo obnaženej ženy, ktorá si užíva pohár toho vína a volalo sa to víno Forever Young and Sexy, bolo to dlhé na, na rozprávanie, čiže ja som to začal volať cecky. A všetci to teraz volajú cecky. To teraz no. Minulý týždeň mi volal cudzie číslo z ho, že prosím a tam hlas, chcem cecky. Ja, ja pevne verím, že voláte do distribúcie. Ono, oh, hovorím, dobre, tak sa bavíme o víne. Že ja v podstate už teraz príjmam cudzie, hovoria a ľudia, ktorí ma nepoznajú, mi volajú, že chcú cecky, čiže to víne. Je... Na displeji mo možné obťažovanie? Nie, nie, ja sa teším, ja sa a to teším je pekné, lebo... keď sa takto vzniknú tieto veci. Áno, áno. Akože dneska sa ponúkalo toľko úvodov, ako začať, ale úplne, že sú tu šialené veci. Nahrávame skoro ráno, je nás tu prvýkrát historicky 6. Z toho jeden je uh, komisár X A <laughs> 14 z nôh je tu vlastne. 14 nôh a až najšelenejšia vec, že prvýkrát náš host uh, tu víta si o celý arzenál veci, pohárikov, flaštičiek, kade čoho a, a kokoz už sa teším, že to poochutnávame. Teraz tu pijeme nejaký uh, mušt. Povedz nám o tom viac, Tomáš. Čaute chalani. Uh, a... Pre mňa ešte šokantné je, že tu máme vinára, ktorý nám donesol minerálku a kávu. <laughs> Slovo vinár som nepočul, ale nie. <laughs> ale tu podvodného someliera. Uh, áno, áno ale, ale toto veľa ľudí robí, že že prídem s vínom a všetci, že som vinár, to je iné, ale ja som donesol muž na ranejky, lebo obdobie borovičky a pivo už skončilo. A... Kedy o 6 ráno? <laughs> to nekončí nikdy, toto obdobie. A, čiže máme muž zo slobodného, je to veľmi zelené. Veľmi veľa ľudí mi strašne dobre reaguje teraz v poslednej dobe na to, že je to aromatické. A je krásne to je. Ja sa úplne teším z toho, že toto je v podstate jeden z mojich najblúbenejších produktov momentálne. Pres... je to brutálne, je to normálne, že ak letný drink parádny, no. že ak to ešte namiešal, láci si do sol v termoflaštičke, akože si tu otvoril ten batúštek plný pokladov nádhera. A ešte sme, aby sme povedali presne, tak teda hostom je Tomáš Šajgal, jeden z najlepších, možno aj najlepší slovenský somelier, vynikajúci, má svoju pobočku Medvines. kde radi chodíme na rôzne eventy, akcie, takže sme veľmi radi, že si prišiel a tešíme sa na pokecik s tebou. Ďakujem za pozvanie. A je to ďalší člen mojej svadobnej zostavy ešte. Ja, vlastne, to treba pripomenúť. To? Som ano, aj ano, zabudol, ano, ano. Bohu je prečo. Ja nie. Vytiesňuje to mozog z hlavy. Kto si moju svadbu pamätá, tak máš tam bol tiež, áno. Kto si ju pamätá, tak sa malo zabával, samozrejme. Všetci vieme. Ešte, čo mňa teraz strašne zaujíma, lebo som včera zachytil na Instagrame, že si bol v Lotyšsku. A podľa mňa pre veľa akože nášincov tuto je to po Baltie také dosť vzdialené, lebo všetci väčšinou ak cestujú, tak na ten juh Európy, Taliansko, Španielsko, Chorvátsko a tak ďalej. A to po Baltie, pritom podľa mňa, uh, ja som tam tiež síce nebol, ale dosť ho sledujem a veľmi by som tam chcel ísť, že krásne a ešte odozva ľudí som aj zachytil, že Lotyšsko, že to je len taký tam nejaký odpad Ruska, neviem čo a pritom práve je to úplne, že naopak, že oni sú dosť akože aj vzťahovo myslím, že zle a čo som videl odtiaľ aj od teba fotky, je tak celkovo, že úplne, že brutálne krásna krajina, takže kým sa dostaneme aj k tomu vínu, tak podľa mňa by si mohol aj niečo povedať z tohto výletu. To bol, a... že brutál, super výlet. My sme s a... manželkou z, manželko z Ľudskou vyšli v podstate po nejakých 4-5 rokoch niekde von, my sme nikde neboli 5 rokov a ja som rozmýšľal, že kam, tak som si dal jasné, lacné letenky som vygooglil a, a vyhodilo mi lotišsko a tá cena ma prekvapila. Dostali sme sa v podstate letenka, traja, tam aj naspäť, štvorohezdičkový hotel s raniakami na tri noci v centre ligy. Celé nás to stále nejakých 400-450 eur aj s vreckovým už, čo som akože ostal veľmi prekvapený. Čiže no, určite na 4 dní si oddychnúť, je, že sme na prostredie, vyvetráš si Rásil. hlavu. Sú tie situácie, že musíš byť sám so sebou, vieš, a že aj seba reflexia prichádza tak, či je to lietadlo alebo vlak alebo čo prekvapilo ma v tej rige, keď sme boli napríklad na vyhliadke, že oni mali na budove televízie národnej obrovskú ukrajinskú vlajku A dole pod to vyhľadkou bol obrovský ruský trh, že ako mm -hmm. sa to tam stretáva. Je tam obrovský vplyv aj tej kultúry architektúry a všetkého aj ruského, ale zároveň aj švedského, fínskeho, nejakého švajčiarského vplyvy sú tam aj tej architektúry, čiže pekné, pekné. Určite lepšie, ako niekde ležať v rezorte na can Drink a piť lacné veci väčšie. Mm -hmm. čiže... To sme strašne zaujalo jak si hovoril tú vlajku a ja som aj minule rozprával, že v tom osle všade na štátnych inštitúciách vysia aj dúhové vlajky, čokoľvek. A mám pocit, že to je na celom svete a že všade je to v poriadku a u nás nie. A teraz rozmýšľam, že či sme my tí jediní, ktorí odhalili to správno, alebo či sme tí jediní drbnutí. Jasné, yeah. že my sme odhalili to správne, však to nevieš, my sme tu všetko odhalujeme. Je hey, to je tý... pravda z sveta, trojholníky oka a petrošekely. E Jož, Joško z hornej dole na Facebooku za 10 minút objavil všetku pravdu, takže, <laughs> <laughs> takže je to tak. A potom no. zmazali, ale... Je, že vy tam boli vo februári, hej? No. Ty kokos, tak ale... ja som ešte rozmýšľal, že fú, že aby si to stihol a že dobre, a že si to naplánoval, vidím, že pekne, dobre. Tak ty si takýto internetový luhár, hej? Takúto dezinformačnú kampaň šíriš. Áno, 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 Boli ste áno. Aj za nejakým gastrom, alebo skôr ste na Boli sme, boli sme v Natural Wine Bare, to, to ja si neodpustím. Našli sme tam aj super speciality kaviareň, kde som našiel aj pražiarov z Ukrajiny, mali super kávu, niečo mi písal, hej, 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 že dá sa tam, dá sa tam pekne aj ponachádzať. Som na druhý deň kúpil išli sme ešte do Estonska autobusom, a. že to je kúsok a super, super výlet, vravím, že veľmi ma to potešilo. A Lotyši robia ináč víno, alebo tam to už je moc sever? Viem, že Belgičania robia, tam som stretol asi troch alebo štyroch naturalistov a mali, že, že fakt, že pekná vína, ale Lotyši samotní, neviem, aj my, čo sme boli v tom Natural bohužiaľ tam bola obsluha, ktorá nemala veľa času na nás v no po, no, prázdnom ale... podniku. Aha, <laughs> okay. Čiže, čiže nedozvedeli sme sa, že úplne, ale myslím, že je to vygubliteľné, ale nestretol som sa s tými osobne. Ale je to do severné, to už je fakt na úrovni. V zahraničí, čo sa mi podarilo stretnúť asi v reštikách so slovenskými vínami, tak som, myslím, že slobodné tak najčastejšie asi som mm -hmm. stretol. Davida Kušického som stretol ano. A, myslím, a, myslím, ešte a myslím, že bod Frigis, tak sa to číta. Prídeš. Prídeš. tak ešte myslím, že ich som niekde stretol. No inak to som mal teraz na posledný veku, tú Frankovku a tá bola tak dobrá, že úplne ma to nejako šokovalo. Ale neviem, že či to tak sedelo k tomu jedlu alebo celkovo, keď to Peťo tam vyťahol, tak ma to úplne očarilo. Oni napríklad Dávidové vína etiketou hneď zaujímavé, že... Je mu to nejaký Austrálčan robil, alebo niečo také sa mi zdá, že nejaký Lebo On bol taký... Dávid, aj bol v Austrálii, no. čo má aj ten peanut Heymate tam aj na etikete pozdrav uh, ukázava maliček, otočený smerom No a inak nový, uhum, nový v podcaste, tak to musím opisovať. A sa volá to Mino. Ukáž hey, na hey. mikrofon. A to je <laughs> a, to, a to je to je od toho, že oni každé ráno sa tam zdravili ráno, že hej mate a presne podľa toho to spravil, čiže. Myslím, že nové ročníky, teraz čo sú 22 z toho hey mate tu, tak tie sú absolútne fantastické. Že mi viac ako 20 jednotky, čo boli. Mm. Teraz som mal, mal, aj novú farbu etikety, sa mi zdá. Ano. A absolútne brilantné vína. Ale inak, ja by som teraz úplne akože tak odstrelil bokom, ale po počúva nás teda veľa ľudí z gastra, aj nez gastra a stále podľa mňa v tomto, akože sa tí ľudia potrebujú vzdelávať a podľa mňa by bolo super aj teraz toto využiť tu, že by si mohol tak načrtnúť v krátkosti v podstate ten najväčší rozdiel, lebo teraz sme sa dosť veľa bavili o naturálnych vínach, ktoré sú teraz veľmi moderné, sú chuťovo výrazné, vynikajúce. Nie každému sedia, ale možno aj povedať, že aký je ten rozdiel medzi tými tradičnými a tými naturálnymi vínami a proste aj tak to približiť ľuďom, že aby sa nebali aj toto ochutné, lebo často sa stretávam s takým, lebo sme proste konzervatívny národ a ľudia sú zvyknutí na nejaké to klasické víno a teraz postavíš pred neho flašu, ktorá má nejaký kál na spodku alebo čo a zrazu na to pozerajú, že fuj, že čo to je a tak, že aby trošku ako otvorili si mysel a vyskúšali, tak jak je to z tvojho pohľadu toto? No, hlavne hlavne že tradičné a naturálne ty si dal do opozit, ale to sú so synonymy. No, to je to isté. <laughs> ale, no, hey, ale ale tak, vieš, je, je to no, super, že, že to poviem. takto naozaj ľudia vnímajú, že vieš napríklad takto to poviem, že zahraničí naturálne vína už nemajú taký fame okolo seba. Dokonca v niektorých krajinách je to legislatívne zakázané, lebo to mm -hmm. musí splňať nejaké uh, normy. U nás to není legislatívne ucho uchytené, a ja to ani naturálne väčšinou nevolám. My sme tu spomenuli nejakých vinárov, nikto sa nebavil o naturálnom víne. Vieš, že ako keby nechcem zbytočne ešte aj ja to polarizovať, lebo mm. prišli vinári, ktorí to začali robiť bez zásahu alebo nízko zásahov. Teda. Lebo ako hovorí jeden tiež slovenský aj to, že nezasahuješ do toho vína, je veľký zásah. Mm -hmm. A ja by som povedal, že môžeme ich nazvať remeselné, nízkozásahové, akékoľvek, ale tie naturálne. Ľudia majú momentálne zapamätané, že presne kalné, chore, fujky, smradlavé, neviem presne, čo. Presne. Hej? Preto... Preto som chcel, aby sme im to priblížili, že, že sa toho netreba bať. A že ono je aj. to o tom, že aj keď si dostal prvé normálne uvarené pivo, tak si spola, že fuj to je horké. hej, mm -hmm. alebo, alebo korenisté, alebo keď tam bola citra, tak ti to bolo možná kyslé alebo nejaké. Postupom času si zistil vlastne, že aha, takto to má chutiť. A tieto nízkozásahové vína, ktoré akoby e, nie sú robené moderným štýlom, tak sa využívajú tie tradičné metódy a mne osobne je to veľmi sympatické, keď tam nie sú zbytočné konzervanty, či rydla a tak ďalej, tak ďalej, že je v tom víne hrozno. Pred flašovaním kúsok síry, to je jasné, to každý úplne dáva. A potom to víno sa vyvíja a má oveľa väčší, by som povedal, že profil, či chuťový alebo vo vôni. A existuje obrovské množstvo tých vín. Máme aj Európivo navarané za 2 týždne vo veľkom nariadené vodou a máme aj vína, ktoré sú robené inak ako nízko zásahovo. A mne viac vyhovujú tie nízko zásahové, lebo naozaj poznám tých vinárov, u mnohých z nich som aj nejak pomáhal, brigádoval alebo, alebo bol nejak dobrovoľničiť. A baví ma to, že poznám tých vinárov, že viem, čo tam dávajú, ako sa snažia, že robia len toto, že majú 1,2 hektára, a len to ich živí, vie, že to je také, také osobné, ako keď musíš v podstate ísť do vinárstva, spoznať obrovskú štruktúru a pozrieť sa, kde všade, aké majú odnože a kto im všetko pomáha, čím. vieš, chápeš ten rozdiel, že, mm -hmm. že mňa bavia tí, ktorí to robia tradične, používajú amfory, súdy a poctivo. Lebo samozrejme, že je doba, kedy marketing ti dokáže urobiť všetko a stretol som sa aj s tým, že sa niektorí označovali ako naturalisti a prekupovali mu už alebo víno a mm -hmm. akože šedili to. Mm -hmm. a, a, je to také smutné, akože to ma mrzí, že áno, má marketing, som naturalista, teraz všetci o mne vedia, mám kopec spoluprác a je to pekné a potom zistíš ako keby, že aha, vlastne veď není to tak. To je, to, je, to je veľmi smutné. To je ešte horšie, ako keby robil niekto potom, že konvenčné víno a číril to a dorábal to a proste tak krop, čo chceš, vieš, ale tá úprimnosť mi tam chýba potom. Hej, čiže je to presne ako aj s tými súrovinami, keď to tu rozoberáme, že farmárske, toto, tak aj pri tých vinároch poznať toho svojho nejakého svojho, proste poznať tých vinárov, ano. že viem, že tento to robí poctivo, už ako metodou je zase jedno. Ale to je jedno. úlohou distribútora alebo someliera, ako som, som, sam sam pretoval, som ja. Poznať vieš. radšej someliera, lebo ty nemáš ano. čas to obehať. Áno, a musíš tý... tomu somelierovi veriť ako svojmu zubárovi, lebo keď nie, tak budeš k novým chodiť čas a bude ti zle toho. Uh -huh. a, a, bude to drahé tiež, lebo, lebo pokiaľ si so somelierom robíš vzťah, tak on ti ukáže to krásno a, a prevedie ťa tým a, a, vidíš v ňom ten zápal, tak to je podľa mňa, že to je že úžasné. Ja som s remeselnými vínami ako tak vo väčšom začal na začiatku covidu, keď som napísal Tomášovi, že donesme nejaké vína, to mi donesol krabicu vín a ja si už ani nepamätám úplne presne, čo tam bolo, ale vtedy to tak začalo a vtedy mi o tom začal viac rozprávať a práve tá rôzno, rôznorodosť a rozmanitosť a to, že každé to víno, ktoré si otvorím, tak chutí inak, dokonca aj to isté chutí inak a je to oveľa zábavnejšie, ako si otvoriť nejaký novozelandský sovinom, ktorý bude vždy rovnaký, čiže nejaký, alebo všetky tie vina budú mať taký rovnaký profil, aby sa to dobre pilo. A jasné, že sa niekedy vyskytne aj niečo, čo ti neúplne voní, neúplne chutí, ale však tak je to aj s jedlom. Mňa ja vždycky tak fascinuje, že keď nejaké takéto víno príde, aj teraz jedno bolo, teraz si nespomínam, ktoré veku, že keď ho ovoniaš, tak má fakt, že takú, že by si mohol Čiavná povedať túl. až toto, že, fu, ne, že to, že fujky, že má tam proste takú, taký ten zápach ako keby a keď sa napiješ a vtedy, jak si dáš ten lok a jak sa ti to spojí ten v chuťový, aj ten čuchový, tak zrazu to začne celé dávať zmysel a toto ma na aj, tom baví. To je to degustovanie tzv. retronazálne, že keď prehltneš a vydýchneš a ceznosti dodatočne tá aroma, vtedy vlastne reálne degustuješ. Ale to som chcel povedať, že majú tie remeselné vína oveľa viac aróm, oveľa animálnejšie sú tam, cítiš tam, cítiš tam výraznejšie sekundárne cerciálne arómy. A toto je strašne pekné, my sme boli a ja som si povedal, že dneska budem veľmi vynechávať mená, osoby a, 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 tak. Obsadenie. A čiže, čiže, možno to pravda je, možno nie, ale každopádne. <laughs> ja, som, ja som totiž to, ja milujem pozorovať veci a ja som pozoroval, aký obrovský hype okolo seba zažíva teda novozelandský sovinan, ako to už bol spomenutý. To slovakový chutí. Je to voňavé, ľahké, biele, keď to donesieš v dobrej cene. Super. Akože naozaj to je, že šedé tričko. To si mm -hmm. oblečie hocikto. To nikomu nevadí, hej. Aj keď je oversize, tak proste každý si to na sebe Da, je, je v tom komfortný. Ano. A to som si hovoril, že ako je možné, že takéto niečo vzniklo, snažil som sa keby prísť na to, že čo je uh, kľúčom k tomu úspechu a v podstate je to asi ako keby chuť charaktera pre auto toho vína samotný, že to všetko okolo je ako keby len doplnkové a to s týmito ceckami funguje. Že mm -hmm. tieto cecky uh, Forever Young and Sexy, alebo teraz už sa to volá len Young and Sexy, tak ako my, ale aj tak stále to voláme mm -hmm. cecky tak toto sa darí, že kdekoľvek to donesiem, uh, 98% ľudí povie, že wow, že super, navzájom v nedelu, pečená ryža, kúra k tomu pohár tohto miesto kompotu, že fakt dobre. Nepodporujem alkoholizmus, to zase br, ale hovorím, že je to príjemné párovanie, lebo to víno chutí naozaj ako divoká višňová šťava. Je to cool. Tak vidíš, máme ďalší názov epizódy. Pečené kurá, ríža, kompot a cecky. Áno. Na miesto kompotu cecky. Na kompotu cecky. na sú najlepšie. Je pravda, alebo není pravda? Akože viem, že je pravda, ale že v čom to podľa teba je, že je úplne iné, keď si dáš víno zo správneho pohára, z nesprávneho pohára, v spoločnosti, sám, ráno, večer, že za každý môže neni byť pravda. Úplne... <laughs>

Tam sa mieša strašne veľa ako keby tých detajlov. Sa hovorí, že Boh žije v detaile. Sa mi veľmi páči a presne o tom to je, že ak sa bavíme ako odborníci a teda vy ste veľmi zapálení pre to gastro, tak vy viete, že má byť správny pohár. Hej, že... Právna teplota. A to je ďalšia kategória a, a tam sa ich spája strašne veľa. Že daj si, ja som robil minulý rok v septembri, robievame v septembri teda uh, nevinné pondelky. Je to o víne, ale je to nevinné, pretože sa viac Dala. edukujeme, ako zabávame. A ono sa to potom asi trochu aj tak zvrhne, ale... <laughs> aj tento september to bude každý pondelok, budeme robiť nevinné pondelky a tam si budeme ukazovať, že dekantáciu, sabráž, glass tasting, párovanie, chybia a choroby vína, čiže ja donesiem aj takéto veci. O, to super, to by sme mohli prizne. Je to veľmi sexy. Ja si hovorím, že kto pôjde v pondelok akože na víno, že nikto. A kto sa chce ešte učiť, som si ťukal po čele, že to není možné. Sa. Všetky pondelky boli vypredané. My sme mali, že max 20 ľudí, väčšinou sme mali 24, 26, čo bolo super, čiže preto to budem tento rok opakovať, ale tam sme si ukázali tieto veci. Samozrejme pohár, zober si duritku a zober si celto tvoj obľúbený, hej, že to je rozdiel, to je obrovský rozdiel, deti smeruje ten pohár, víno do úst a tak ďalej, tak ďalej, to nechcem rozvádzať, ale potom, čo je veľmi dôležité, je napríklad aj atmosféra. Veľmi sa zabúda na tú atmosféru a to ešte keď som robil, teda sme si povedali, že bez zmien a bez značiek, ale Ašekobor. robil som v tej reštaurácii na moste nad Bratislavou. Ufe. A... <laughs> Pozdravujeme Joška. A keď už teda nemenujeme. <laughs> barman, ktorý tam bol vtedy a má teraz vnitre dva nádherné bary a jeden z najcharizmatickejších barmanov na Slovensku. Ľuboš? Áno. A, a tak. <laughs> Dobre, že to nemenujeme. <laughs> tak on sa ma tam pýta ešte, keď aj Stanley Vadrana tam bol už teda, a on, on sa ma pýtal, Ľuboško, že Tomáš, čo je podľa teba najdôležitejšie v prevádzke? A ja že kašnici, to som teda, hej, som bol vtedy taký akože, a on, že nie. A ja že ty vole, čo to môže byť, že jedlo, nápoje, že... Mm -mm atmosféra. A ja som tak precitol a to bolo, že to bolo, teraz nechcem znieť ako starý chuj, ale to bolo, že 15-18 rokov dozadu. A ja si hovorím, že som tak precitol, hlavne si, ty vole, ty máš pravdu, lebo keď je dobrá atmosféra a zlé jedlo, ten host sa vráti, lebo si povie, že OK. Keď je dobrá atmosféra a obsluha nemá náladu, host sa vráti, lebo tá atmosféra je tam dobrá. To prostredie ťa baví, hudba, svetlo, to všetko, každý jeden ten detail, aká je tam voňa, či tam máš servítky, či ťa niečo otravuje, koľko máš priestoru okolo seba. Čiže to sú obrovské detaily, ale, ale presne toto je to, čo si sa ty pýtal, že keď to víno chutná, za z nejakého pohára, ako chutí, v nejakej spoločnosti, ako chutí a tak ďalej, tak ďalej. Že ono je to na konci dňa len nápoj v odzovkách, hej, ale áno, ak sa na to fokusuješ, tak to dokáže akože podporiť aj tú atmosféru. Je to veľká pravda, lebo aj ja to vnímam v tých reštauráciách, že ja mám oveľa radšej, aj keď ideme akože do myšelinských v trojhviez, povedzme, že je to tam také uvoľnené, že je tam, jak hovoríš, to svetlo a že aj tí čašníci sú takí ľudskí a že proste pokeca, že povieš si nejaký príbeh a tak, že nemám veľmi rád takéto strojené veľmi ťažké o, rukavičky tam v čašnici a proste v obrusové veci a tak, lebo potom tam sa stráca trochu tá atmosféra, lebo sa necítiš uvoľnenie, ale si taký, že pomaly už sa bojíš otočiť, aby si niečo nenarušil a tá atmosféra je veľmi, veľmi dôležitá si myslím, a toto je akože táto časť a potom máš aj bežná krčma úplne o, akože je o tej atmosfére, my sme včera boli už o tých okolností a presne to je krčma, ktorá má tú atmosféru, že sú tam no, mladí ľudia, aj starší, všetci spolu, aj ženy, deti a dajú si dobre pivečko, nejaké jedlo tam, snack zaujímavý a toto všetko proste buduje tú atmosféru, ale som veľmi rád, že si to povedal, lebo tam všetko do toho zapadá, naozaj každý detail. A pri, pri, dobrej atmoške, keď sme, tak ja som bol veľakrát v jednom peknom wine v Nivy Tower, nebudeme menovať, ako sa volá. Med <laughs> <laughs> takže a ty tam máš akože perfektnú tú perfektnú atmosféru. Ja, Tower je kilometr od nás. Hey. To je... Je však, Twin City. Twin City? Ježiš, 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 Twin City. A ja teraz rozmýšľam, či a ho mám ja doplniť to... za nejaký iný bar. A, nie... a rozmýšľam, že tam není žiadny bar. Ale nie... ja že ak doplním názov, že v Nivy Tower, však tam sú kancelárie. Ale však to, to není vedľa Niv? No je, ale je, nemá ale to, v to, je to je Twin City. Nivy ale ešte ja... boli... Ja nesom, ja nesom z Bratislavy, tak sorry. Nivy no. ešte že to sa nezačala ani jama kopať, keď už Twin City stalo. Takže u teba to je akože perfektné. Akože aj tie eventy, akcie, a Cvenk Festival, všetky degustačky, čo ty tam proste v tej šatni už u teba paradoxne je to, že ten priestor není moc veľký, a že keď je event, tak relatívne sme tam tak pokope, ale tam ti to vôbec nevadí, lebo tam... Komunitný duch. Áno, tam to ale práve, že bereš pozitívne. Na mňa sa pozerali aj architekti ako bager na tvrdú hlinu, že im hovorím, že chlapci tam do dva stoly v, v, celom priestore. A oni, že jak dva stoly? A oni normálne. Jeden stôl, druhý stôl, obidva pre 10 ľudí a budú sedieť spolu tí ľudia. A bude to komunitné a, a budú dokonala. si štrngať a budú sa rozprávať. Vieš, aký bol zámer, že ty v podstate, keď máš komunitný stôl a sedí host vedľa hostia, tak sa navzájom počujú a to nespôsobuje len to, že akože sa začnú možno rozprávať spolu, ale zároveň tie reči musia byť nie primitívne. Ty do to, tohto podniku, ako mi nejdeš kvôli tomu, aby si si sadol a ohovaral kamarátov. To je not my style. Ty tam ideš preto, aby si sa tešil zo života a tešil za života s so ostatnými. To spôsobuje ten stôl jeden. To je blbosť, to je taký detail. Architekti sa ma opýtajú, že to nie je veľmi tradičné na Slovensku a ja hovorím, super, to chcem, presne preto vám to hovorím, že to, nech, to chcem, aby to bolo iné. A funguje to tak, že keď si tam sadnú ľudia, však keď je stôl pre desiatich, väčšinou prvý Rovno do stredu, že obsadia celý svol, rozložia sa, ich tak trošku upracujeme, a potom si tam sadnú ďalšie a ďalšie, a ono v podstate na konci večera idú spolu na cigu, dajú si to víno, už si nalievajú, že fakt to funguje. Je to skvelé? Toto je podľa mňa častokrát aj, že keď chce ísť niekto sám, povedzme von, ale nejde, lebo že, však, že čo budem sám, a toto je podľa mňa ešte lepšie, lebo dojde k tebe, tam si prísadne k skupine ľudí, ktorá väčšinou má podobné záujmy a veci a práve že sa tam potom nájdú kamaráti a prípadne možno aj partnerky, a... takže treba byť tomu otvorený. Ja som rád, že tu vznikajú takéto koncepty, ktoré idú týmto smerom, lebo aj my s myšom, keď máme nejaký event, tak sa snažíme, aby to bolo proste pri jednom stole a nech sa tí ľudia spoznávajú anatómia toho podniku, ešte sa vrátim k takom detailu. Aj ten, te, to trakovanie toho hostia bolo predpokladané také, že to príde do podniku ku mne a ide rovno ku baru. A dostanem pohár, ano. víno a hneď s ním, keď sa mnou, ja mám za sebou vaňu, ja tam stojím, pohár napravo, vaňa naľavo, hneď mu to dám, stojí a keď sa. Čiže ty vojdeš do podniku, hneď si pribare, pribare, hej, no čo je to komoda, kde sa aj cestovalka. Že, u, u teba pridávajú. v podniku je všade pribare. <laughs> Čiže, host príde, je rovno pri bare, dostane pohár vína, pozdravíme sa, pokecáme, tuto niekto sedí, že zdieľame ten priestor, potom si sadne, čiže od dverí k baru a ku stolu. A, tak to aj funguje, že takto bolo navrhnuté, tak to bolo predpokladané a takto funguje. Čiže tá atmosféra sa tam ako keby zámerne vyrába. A funguje. Áno, to sa Na funguje iná atmosféra. Pre mňa aj tá strojná myšelinka môže mať atmosféru, aj keď to je atmosféra úplne iná. Ale všade to funguje iná. Úplne iná atmosféra, ne Ale niekedy mňa to baví, tak pozorovať, že čo sa, tam deje, ako to majú nadcvičené celé, či to funguje, ale není to tá atmosféra, kde si chceš akoby užívať s kamošmi. Neproste proste tá strojená atmosféra nikdy nevyhovuje, lebo potom sa cítim taký, že... Ty si tam stále ten zákazník, ktorý rozhoduje o tom, že sa to bude diať. To Eš, zrobi ale Čo povieš, že povieš, že chceš pauzu medzi nejakým chodom, oni ti to samozrejme umožňa potom no. v kuchyni hádžu tanere, že aj, ale ten zasraný je... Slovák, on nám tu... Ale, do... ale to, je moja predstava. Ale to tak podľa mňa není, oni si povedia... Čiže niekto bol aj v kuchyni, tak vie, že to není predstava, ale ok ja aj, aj, aj keď som v tej kuchyni, proste hospovie, chcem 25 minút pauzu a poznámka je len, že stôl 16 pauza. O to. Ale sú, a to je presne potom zase o tých ľuďoch, vieš, že sú ľudia, ktorí ti povedia, šéf kuchár ti povie, že OK, 16, posunie si bon a potom je presne typ človeka, ako si ty povedal, ale podľa mňa, ja neviem. Že ten, ten dostane neval... infarkt trikrát do roka a po no. dvoch rokoch skončí. Že to je také, také strašne krátkodobé. Ale pokiaľ to naozaj funguje dobre a zase tie tri hviezdy sa nedostávajú úplne len tak zo srandy, tak každý člen toho stafu až po toho Joška, čo tam šúpe tú mrkvu, by mal vedieť, že proste sme tam len a len pre toho zákazníka, nie on hostia. pre nás. Alebo teda toho hostia. <laughs> a nie on pre nás. Takže ja si myslím, že tieto predstavy, že niekto mi napluje do jedla kvôli tomu, že poviem, že neviem, že niečo nebolo v poriadku, ja strašne chcem veriť, že to tak není. To aj určite nie. Pre prekvapenie, šéf mal, vieš, <laughs> <laughs> prekvapenie šéf kuchára by <laughs> si mal, vieš, takzvané. prekvapenie už druhý, ktorý, ktorý s gastrami to povedal, že nie nutne, musíš brať každého ako svojho zákazníka alebo hostia. Ty si môžeš aj vybrať, máš na to právo. A ja som a... chcel povedať, že dobre bude, keď bude bezdomovec šetriť mesiac na to, aby prišiel a potom ho uvidíš takého rozbitého, jak je po ulici a bude mať brutálne remeselné víno <laughs> v ruke, Ale to a... môže byť zákazník. Tam by mohol byť fajn zákazník, lebo ten sa na to bude tešiť, ale potom ide, ide, ide len o to, že ja nechcem ten produkt predávať úplne každému. Toto sa napríklad deje aj v modnom priemysle. Nosíme veci, ktoré sú biele zemité, bezpohlavné. A hlavne, že sa predajú mase ľudí. Áno. Šedé tričko predáš Super 5 berlovi. miliardám ľuď, ľuďom, ale, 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 každému sa hodí. A keď si zoberieš, ja neviem, farbu magentu alebo kriklavo zelené, tak to nepredáš toľkým ľuďom. A to sú, to sú aj tie produkty, hej, že naše vína v distribúcii sú všetky nízko zásahové, všetky remeselné, všetko i vegánske, nízko histaminové. A to sú veci, ktoré ja už ani nepromujem, lebo, lebo keď sa ma niekto na to opýta, tak áno, ale není to pre každého, lebo je to výrazné, je to iné Mm -hmm. Je to presne ako keď si prvýkrát v živote ochutnal olivu a povedal si si, že čo je, slané, kyslé, horké, Larka neviem aké, že v živote to už jesť budem. Každý deň, že režili by Hej, mm -hmm. ale, ale musel si zistiť, že vlastne ti to chutí postupom času a, a presne to, čo sme aj na začiatku hovorili, že človek ako keby sa bojí nových vecí, alebo teda sme takí rezistentní voči novým veciam, keď začali zavádzať elektrickú energiu, tak v tlačovine, v nejakých novinách každodenne vychádzala antikampa na elektrické rozvodné káble a kreslili elektrický stĺp s elektrickými káblami a medzi tými elektrickými káblami sedel veľký pavúk, všetkých strašili, že elektrika ťa chce zabiť. Aj to zle. zlé. Ano. Elektrika nemôže byť všade a bola obrovská antikampaň. Uh -huh. a vždy je niečo uh -huh. nové, vždy je niečo, čo chce niekto predať a vždy je niekto, kto k tomu odporuje. Uh -huh. Lebo predáva niečo, čo už tu bola a má ho nahradiť. Ano. Že ten marketing a ten predaj a ten obchod a celé, celé toto divadlo je že úžasné. A preto áno, ja hovorím, že nie každý je môj zákazník, alebo teda hosť. Kto chce remeselné vína, ten si ich nájde. Ochutná ich povie si, chcem, nechcem. Ale nebudem určite každému núčiť vína. Není to správne, určite. Nás to bolo pekné slovičko na záver. Rudo, prosím ťa, rubriku ohlásiť treba. <laughs> Záverečná rubrika! <laughs> Na, my máme podľa mňa najkrajší jingle na svete. No, toto nemôže nič prekonať. Je, je, je naturálne a za každým iný. No, Remeselný jingle. Dobre, čo ste teda za posledný týždeň pekné alebo škaredé zažili? Alebo aj dlhšie obdobie, kľudne. Ja mám premyslené, tak začnem, aby ste vy mohli porozmýšľať. A ja som teraz bol v, v nedelu na jednej akcii variť a v, o teda, grilovať skôr a pripravovať nejaké jedla. Teda, v prvej voľne boli také, že kvázi zdravé zdravá desiata pre deti do školy a boli to také rohličky z pekárne zeleninka farmárska tam bola namiesto šunky alebo šunka akože často rodičia ju neradi dávajú deťom alebo sú tam tie rýchlo zbytočné konzervanty a tak tak ja som vlastne upiekol kare do na nakral na tenké plátky a to išlo do toho no ale bol tam jeden taký chlapec pod hadom, ja neviem, mohol mať 7 rokov a prišiel prvýkrát, dal si ten roštek on sa tak iba skromne opýtal, že či si môže dať až jasné, že dobrú chuť a za 5 minút prišiel, že a ešte jeden by som si dal a potom zase prišiel a takto dokopy prišiel 4 krát a úplne bol, že Ježiš, že to je také fantastické že ty si najlepší zákazník tu dneska a on, že a on, že a, a on, že vy ste zase najlepší kuchár a to bolo proste, že mňa to tak potešilo a dojalo, že takýto ma, malý človečik, ktorý vlastne ani nemá ešte takú vybudované v sebe to, že by mal byť Sta slušný duše. a toto, ale že naozaj tak od srdca povedal, že mu to strašne chutilo a že sa z toho potešilo. A mňa to v tej chvíli tak mega nabilo energiou, že to bolo úžasné, takže to som si tak zapamätal. To je ja. pekná, to poteší. Tomáš, máš nejaký zážitok za poslednú dobu? Kľudne škaredy, ale ak máš dobrý, tak to bude. Vieš čo, nie, ja sa, ja sa, snažím tým negatívnym veciam vyhýbať, samozrejme, že sa ich deje denne, XY, Jasne. ale ja som skôr na to, na to pekné a mňa veľmi teší komunita. Uh -huh. Stále je to lepšie a lepšie, či je to vzťah nás, distribútorov a klienta, ktorý odoberá, alebo ľudí, ktorí sa spájajú na tých akciách. Boli sme aj teraz na podujatí a bol tam spevák a strašne bolo na nich vidno, že si to užíva na tom pódiu s gitárkou v ruke vedľa neho na Sintiaku, Čavo si dával solo, že strašne si to užívali. Skončili a šiel som za nimi, hovorím, že decka, že to bolo strašne krásne, že úplne som si to užil. Yeah, super, že sme zdieľali tú emóciu, ten moment ako keby taký a toto sa mi veľmi páči, že stále sa to darí, tá komunita sa buduje a stále si vieme k sebe nájsť cestu. Aj napriek tomu, že je možno, že polarizovaná tá spoločnosť dneska, mm. tak stále sú tam momenty, kedy vieme byť k sebe dobrí a užívať si ten život. A toto, toto sa mi veľmi páči, že ako aj leto prichádza a ja mám tiež viac času na rodinu, tak je to že úplne, že si užívame ten život. Toto sa mi páči. Je super. My sme teraz boli, sme teraz boli v Lučenci, na večeru v Origine, ale o tom nechcem hovoriť teraz. <súdňa> ja, Lebo o tom hovoríš, po... To sme a... ešte nehovorili tu nikdy. <súdňa> o tom teraz nechcem hovoriť, ale spali sme v Lučenci, tam v tých loftoch na tej a riešili sme, že kde v nedeľu v Lučenci si ísť dať ráno, raňajky a kávu, lebo to v Lučenci je celkom problém. Čo Jedna, je to najlepší kaviarne na Slovensku. A raňajky, raňajky, vo všeobecnosti tam vôbec mm -hmm. nie sú a barista je v nedeľu zavretý. To je takže tak, nám povedal, že choďte do Reduty, do kafe Lehar. A ja, že znie to ako blbosť, ale že robia tam najlepšie šaláty do kornutku. A ja proste, že čo? A išli sme tam. Proste prevádzka stroj času, ja keby si sa vrátil do roku 1970 5, Akože tam na odtedy sa akože nič nezmenilo interiérovo, strašne vrste starosvedské. Nikdy v živote by som tam sám nešiel, keby tam akože idem okolo si povedal, že nikdy v živote. Vošli sme tam. Oni si robia domáce šalaty, také tie klasické ako parížák, vajíčkový, rumpel, pikantný, vieš, proste také tie úplne asi to pekne tam robia v takých sklenených misách to majú. Majú vlastné pečivo také čerstvé. Takže akože dáme tomu šancu. Dali sme si parížák, ktorý som v živote nemohol lepší. Úplne tak taký doma, čo si pamätáš, keď náhodou mm. niekto robil, že alebo tak. obyčajná lacná komoditná káva, ale perfektne spravené kapučino. Bola tam baba, ktorá síce robí v takejto prevádzke v Lučenci, ale extrémne obavila aj práca. Bola veľmi milá, veľmi profesionálna, skvelý servis. Plnka tam bola, sami dôchodcovia, ktorí tam podľa mňa chodili, keď ešte boli tínežermi a stále tam chodia. Stretli sa tam po kostole, pokecali, vieš, dali si kávičku, dali si jeden fernetík k tomu. Hej. A celé to funguje ešte ako nejaké také komunitné centrum alebo, ako, alebo informačné, že tam máš také tie tabulky a že, že zájazd do kúpelov, každý víkend, na, kde sa nastupuje zájazd do Bulharska autobusom. Akože strašne to bolo také milé, krásne a zároveň veľmi, veľmi, veľmi chutné a Luky nám veľmi dobre poradil. Akože to taký skrytý poklad, akože nádhera, nádhera. Ty si čo zažil pekného, škaredého? A škaredého, nie škaredého, to už bolo veľa. Uh... My sme robili minulý týždeň akciu pre Slovenskú katolickú charitu na jednom pre mňa z najkrajších miest v Bratislave, ktoré som nevedel, že existuje na Kapitulskej, majú krásnu záhradu, dvor, ktorý sa chystajú teraz otvoriť aj pre verejnosť. A mali tam taký charitatívny deň pre ľudí, ktorí ich podporujú a oni zase podporujú deti vojnou ovplyvnených ľudí a strašne, strašne, veľa dobrého robia. A za celou tou charitou stoja nádherní ľudia, ktorí sú úplne normálni, výborne sa s nimi rozpráva. A na celej tej akcii sa zišli ľudia od, ja neviem, riaditeľov bank, nákupných centier, farárov a čo možno

tým, ak sa zišli v tejto veci, tak všetci boli veľmi milí, s každým sa dalo veľmi dobre porozprávať, boli pokorní, ďakovali nám za výborné jedlo a malo to krásnu atmosféru, tak to bolo pre mňa také nabijajúce. Peru to tam krásne, no. Takže super, tak sme mali také štyri krásne zážitky, tak to sa hneď lepšie. Konečne pozitívna epizóda, všeobjímajúca, plná múdrosti a lásky. To je a bez alkoholu. A bez alkoholu a, a aj tak sme si to užili. A <laughs> tak nás dielajte, ďakujte na a pýtajte sa nám. <laughs> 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 Aj, aj ďakujte, nás, ďakujte nám, ďakujte. sme vám už veľakrát pomohli, kam sa nájsť. Čau, mami, že začínam letecký výcvik v Budapešti a moja mamka proste zvuk infarktu, že... Bývala letuška Janka Chovancová a spevák Samotomeček. Okay. Pilot, pomočka, spevák, I'm. pomočka. <laughs> too free, too free. Poďme spolu lietať. Oh. Poďme spolu lietať. Čakaj príbehy z letísk a lietadiel od pilotov a letušiek. Boli sme cvičené ako letušky, celá posadka Ak na... To. pristaneš. <laughs> hej. Tak niekto pristať musí, ne? Bude zábava aj dráma. Tralala, tu som, turbulencia, tu si vytneš hlavu. <laughs> <laughs> od teraz do lietadla len s prílbou, dobré milí moji. <laughs> no. Náš podcastový tip na leto, to je podcast. Podcast. Poďme spolu lietať.